priatelia, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to bude videjko, kde si otvoríme 15 Legendary Stardropov. Bol tu event s lajkami, vlastne, kde ste v hre museli dávať lajky. A keď sme nazbierali vlastne určitý počet lajkov, tak sme vlastne dostali rewardy. A spravili sme to vlastne celé. Takže každý hráč dostal 5 Legendary Stardropov. Ja tu mám pripravené 3 účty. Mám tu svoj hlavný, mám tu vedľajší a ešte tento. Na tomto účte som skúšal vlastne takú challenge, že proste mať 500 poháríkov bez žiadnych tých victories. Dal sa to vlastne spraviť tak, že počkajte si na 5. miesto alebo na 6. No, skôr na 5. v showdowne a potom vlastne zomrete, vlastne dávam to poháriky a nepripočíta sa vám tu win. Takže skúsil som to, ale nebaví ma to, takže takže ja to ďalej nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. Takže prvý Legendary Stardrop. Chlapci, poďme. Takže dobre. Hneď hyperžiačka na bubla, takže fajne. Ideme na ďalší. LOL, Frankič. OK. Prvý epic brawler. Som zvedavý, čo mi padne na hlavnom, kámo. Jak dostanem takú mytiku, tak fajne, akože. Ďalší skin a bardel, kámo. Ja som ešte predtým dostal ďalší. No, vlastne. Dostal som prvý, v podstate, tento unicorn. Mám už vlastne 3 skiny na Barleyho. Takže fajne, ale mne sa najviac páči tento. Takže, yes. Ale ten skin teraz, čo som dostal, tak je celkom tiež fajn. Na to, že je to super rare skin, tak fajn. Ideme na... ja som neklikol. Počkať, dostal som Franka, skin, hej, neklikol som. Som si myslel, že mi len tak zmizol, proste jeden Legendary Stardrop a rovno skin na búla. Takže fajne. Rovno si ho equipneme a ideme ďalej. Posledný Legendary Stardrop na tomto účte. Dobre. Chlapci, neviem, mám tu asi 10 brawlerov, 9 dokonca a padnú mi coiny. Takže to už sa neteším ani na ten hlavný, lebo viem, že mi budú padať iba coiny. Ideme na vedľajší účet, kde už mám 4000 pohárikov. Shop. Takže prvý Legendary Stardrop na vedľajšom účte. Na druhom vedľajšom účte. Star Powerka na Imzinu, dobre, hodí sa do rankedov, keď budem tryhardiť, lebo mi chýbajú ešte 2 brawlery na 9, aby som mohol hrať už Diamond, lebo nemôžem. Chcem dať mytiku aj na tomto účte. Legendary, ďalší. LOL. OK, tak za tento skin som mega spokojný, pretože je to epický skin. A Broka mám celkom v obľúbe, je to celkom dobrý brawler, kámo, ale že by som dostal postel Broka, to je ranked skin, kámo, k tomu, ale viem, že to je epic, takže 149 gameový skin je akože úlet, chlapci. Ešte na jednom účte mi padol tá Shibanita, čo je tiež epický skin, ale lol, kámo, postel Broky je akože úlet. Neviem, či si to mám namiesto Colta dávať, ale dáme si aspoň tú profilovku. Profilikonu, kámo. To vyzerá dobre. Dobre, ideme ďalej. Akože fakt za tento skin som mega vďačný, kámo. To je dobrý skin, kámo. Ďalší Legendary Stardrop. LOL, ďalší skin na Emzinu. Harajaku Ems, takže vlastne Wednesday. Taká fialová trošku, neviem, čo pojedla. Aj, dance, with the hands. Ďalší fajnový skin. A ideme rovno ďalej. Hopa. Kamo, ďalší skin. To čo je? No, dobre, Summer Jessie celkom tiež dobrý skin. Takže, super rare skiny, akože sa hodia aj. 79 gemíkov aspoň. A ďalší skin. Kamo, 4 skiny, akože úlet. Star Powerka, 4 skiny. Dobre, tento nejdeme kvipovať, ale tiež dobrý.
Kamo. Skôr všetko na Broka, kámo, no way. Ideme na ďalší účet. OK, som na svojom hlavnom. No a tu nás čaká týchto posledných 5 Legendary Stardropov. Kamo, ja strašne chcem, aby mi dačo dobre padlo. Aspoň brawler alebo kredity, kamo, to by som zobral. Kamo, kebyže mi padne kredity z každého Legendary Stardrop, kamo, ja by som bol taký šťastný. Kamo, ja by som mal kita. Let's go. Ideme na prvý Legendary Stardrop na main účte. Chlapci, 3, 4. Dobrá, hyperčačka na šalínu, to sa hodí, lebo ju chcem pušnúť na 25-ku a mám ju najbližšie k 25-ke, takže ešte ju treba vymaxovať a máme hyperčačku na šalínu. Čiže na druhý Legendary Stardrop. Poďme. Nie, bože, ten istý skin na Barleyho, bože, kamo. Ale okej, dá sa. Ja mám aký skin na Barleyho? Ja mám iba ten Golden Barley a toho Wizard, nie? Prečo si ho equipnem? Toto bol iba druhý? Aha, tak to fajne. Tretí Legendary Stardrop. Hej. No. 3, 4. Nie, bože. Na Gromáš, kde ho mám na 25-ke. Ja ho nechcem pušovať. No toto nenavidím. Keď ti padajú star powerky. Na štvrtý Legendary Stardrop pome. Nie, ďalej hyperčačka na Mika. OK, Mika chcem tiež pušnúť. Toho moc nemám akože v obľúbe. Neviem za ňoho hrať, ale tak hodí sa. Ďalší, teda posledný Legendary Stardrop. Takže, yes. 3, 4. Joj, dobre. To berem. 500 kreditov je mega dobre. Kebyže mi to padne z každého Stardropu, by som bol radšej, ale tak. Aspoň máme hyperčačku na šilinu, hyperčačku na Mika. Neviem, kde je tá opica. Opica, kde si? Takže fajne na Mika. Potom mi padol skin na Barleyho. Kde je Barley? Tu nak. A ešte mám toho Maple Barley, hej. Ale tento je krajší. A počkaj, podám, neviem, čo mi padlo. Star powerka na Groma. Skin na Barleyho. Hyperčačka na šelinu, hyperčačka na Mika. A posledné, neviem, to bola asi tiež star powerka, či? Kamu, počkaj. Halo, ja neviem, čo mi padlo. Na Mendinu nie, na Henka nie. Na Gina nie, to si pamätám, keď mi padla. Jo, vôbec neviem. Kamo, počkaj, čo mi padlo? Dobre, potom to pozriem. Ďakujem ľudia za zhliadnutie, určite dajte like, odber, majte sa pekne a čus.